Kamaráti, priatelia, ja vás opäť vítam pri našej ďalšej kávičke s expertom. Štefane, ťa pozdravujem a vítam ťa u nás. Děkuji moc za kompliment, děkuji moc za pozvání a moc se těším, kluci, co jste si připravili. Tvoje nejaké komentátorské začiatky, ktoré ti podľa mňa teraz pomáhajú, najmä pri tom konferenčnom prenose. Takže mám ešte tú papierovú zostavu napriek tomu, že už by som si mohol trúfnúť akože s prehľadom ísť bez toho. Ty keď tam máš hoci len 4 zápasy, tak automaticky, keď ideš do takejto opakovačky, berieš tú zostavu do ruky a čítaš si ju, že aby si chytal tie mená, alebo ako funguješ? Máš aj ty možnosť ako komentátor, respektíve v tomto prípade skôr moderátor konferenčného prenosu, naozaj byť v úvodzovkách aj režisérom, že si povedať presne ako si naznačil, že máš 4 zápasy a naraz na 3 sa ti ošetruje, v 4. zápase je striedanie, že si môžeš aj ty povedať, že poďme teraz tam, k tomuto napríklad mám niečo nachystané, aby si obohatil ten prenos a podobné veci, alebo vyslovene len dostaneš pokyn. Teraz ideme na ten štadión.